Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Trnava predmestie Šelpice Klčovany Bolerás Bíňovce Smolenice Buková Cerová Lieskové Jablonica Senica Šajdíkové Humence Borský Mikuláš Šaštín Stráže Kuklov a Kuti, pravidelný odchod 15 hodín 3 minúty bude pristavený k nástupišťu 4. The passenger train 26122 and kúty scheduled pm will arrive at platform 4. Prosím pozor. Hlásenie o zmene koľaje osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko smer kúty stojí pri nástupišti 4. please. Platform change announcement. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný osobný vlak spoločnosti Slovensko smer kúty má pravidelný odchod v 15 hodín 3 minúty. osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Kúty Pravidelný odchod 15 hodín 3 minúty Pristavujeme k nástupišťu 4 The train to Kuti. At 3, 3 p.m. is now arriving at Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Kúty Pravidelný odchod 15 hodín 3 minúty je pristavený k nástupišču 4. Môžete nastupovať. The passenger train 2612 to Kutti. departure at PM has now arrived at platform 4. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Trnava predmestie Šelpice Klčovany Bolerás Bíňovce Smolenice Buková Cerová Lieskové Jablonica Senica Šajdíkové Humence Borský Mikuláš Šaštín Stráže Kuklov a kúty, pravidelný odchod 15 hodín 3 minúty stojí pri nástupišti 4. The passenger train 2612 and Kuti. Scheduled departure at 3:3 p.m. Now waiting at platform 4. Prestupujte do osobného vlaku smer kúty na nástupište 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Trnava predmestie, Šelpice, Klčovany, Bolerás, Bíňovce, Smolenice, Buková, Cerová Lieskové, Jablonica, Senica, Šajdíkové Humence, Borský Mikuláš, Šaštín Stráže, Kuklov a Kúty, pravidelný odchod 15 hodín 3 minúty, stojí pri nástupišti 4, pripravený na odchod. Is now due to depart at platform 4. Žiadame cestujúcich, aby urýchlenie prestupovali do osobného vlaku, smer. Kúty na nástupište 4. Vlak hneď odíde.